odštartované Bčko zo zborov a takto s prasným dresom ako Sasi a Sisi ako Zborovské. Sledujeme tým zo zborova na trati a sledujeme taktiež aj na veľké problémy, čo sa týka Stanička. Tak nakoniec ten stroj, na ktorý sme čakali sa hodinu a pol, nie je vybavený. Škoda. Naozaj ostali sme vysieť a spravím prúdaj.